Som taká zabrzdená, ako keby som stále dúpala na brzdu. Alebo inými slovami povedané, prečo sa cítim tak zaseknuto? Máš občas aj ty takéto myšlienky? Toto je tiež jedna z vied od jednej klientky, s ktorou sme sa zaoberali, s touto myšlienkou sme ďalej sa zaoberali na coachingu, že prečo sa cítime občas zaseknuto. Cítiť sa zaseknuto v akejkoľvek oblasti života je veľmi vyčerpávajúce. Chceš sa pohnúť dopredu, ale ako keby si nedokázala spraviť prvý krok. Čo sa potom odohráva v hlave? Len zmätok? Máš v sebe taký vnútorný konflikt so sebou samou a možno aj tvoje telo vysiela nejaké typy, nejaké signály typu, že ťa bolí hlava, alebo máš nejaké napätie, stuhnutosť vo svaloch, alebo si jednoducho unavená. Dôvody, prečo sa pravdepodobne cítiš zaseknuto, môžu byť práve tieto. Napríklad, že ľudia, ktorí sa cítia zaseknuto, tak sú stále mysľou v minulosti. Pretože keď chceme vykročiť novým smerom, naša myseľ má prirodzenú tendenciu pozerať sa aj na to, ako sme veci riešili v minulosti. A chce nájsť riešenia založené na tom, čo už vie a čo už reálne zažilo. Napríklad, keď si bola malá, mohla si sa cítiť nemilovaná, neprijatá. A potom sa to dokáže takto odzrkadľovať na vzťahu, v ktorom možno práve si. Alebo ak si mala vzťahy, ktoré v minulosti neboli naplnené, tak sa ti aj teraz môže javiť, že sa to už nedá zmeniť. Takže jedna vec, kedy sa môžeme cítiť zaseknuto je, ak sme mysľou stále v minulosti. Alebo ak pochybujeme o sebe a cítime sa menej cenne. Práve sebakritika je jedným z dôvodov, prečo sa cítime najviac zaseknuto. Keď sa posudzujeme tak, že na niečo nemáme, tak si zatvárame veľa dverí a veľa príležitostí. Namiesto toho, aby si sa cítila naplnená, šťastná a robila veci s radosťou, máš možno laťku nastavenú veľmi nízko a brániš sa práve ty pozitívnym zmenám. Napriek tomu, že máš veľa schopností a talentov, zostávaš zaseknutá v momentálnej pozícii, pretože sa obávaš, že je doslova príliš riskantné ísť za tým, čo naozaj chceš. A po čom tvoje srdiečko píšti. Čiže keď sa prestaneš mať hlavu v minulosti a keď prestaneš o sebe pochybovať a keď sa prestaneš cítiť menej cenne, tak už nebudeš mať potrebu sa cítiť a nebudeš vôbec sa cítiť zaseknuto. Uvedom si, ako sa cítiš a všímaj si viac svoj vnútorný hlas. Všímaj si, kedy sa cítiš v strese a nekomfortne a kedy naopak sa cítiš šťastná, milovaná. Čo dokážeš robiť tak, že pritom zabúdaš na čas? Skús nad tým popremýšľať. Skús popremýšľať nad touto otázkou, ktorú ti práve teraz dávam. Čo dokážeš robiť tak, že pritom zabúdaš na čas? Jednak to je to, čo robíš v prítomnom okamihu, ale zároveň je to aj to, čo je tvojim naozajstným vnútorným naplnením. Aj keď sa ti to možno v tejto chvíli bude javiť, že je to nejaká len obyčajná voľnočasová aktivita. Pamätaj na to, že zaseknutosť vôbec nemusí byť trvalá, nemusí byť stála. Aj keď máš pocit, že už si nekonečnú dobu zaseknutá, máš to vždy možnosť zmeniť. Máš to vždy možnosť zmeniť a naštartovať niečo nové, čo ti prinesie naplnenie každý deň. A skús dnes popremýšľať skutočne hlbšie nad otázkou, čo dokážeš robiť, že pritom zabúdaš doslova na čas. Odpovedaj si sama sebe a buď k sebe úprimná. Ak sa ti páčia moje videá, tak lajkuj a odoberaj a odporúč aj známym, pretože ja verím, že mnohým ľuďom ešte môžu pomôcť a byť takým pozitívom a tak pozitívne sa naladiť do nového dňa. Čo povieš?